téma je Kto je Ježiš, jeho slova a jeho služba. Halleluja. Kto bol Ježiš? Kto by mi povedal? Amen. Kto bol Ježiš? Amen. Ešte, kto bol Ježiš? Spasiteľ, Syn Boží. Syn Davida. Syn Davida, halleluja. Mesiáš. Halleluja. Pán slávy, halleluja. Takže prejdeme do Božieho slova. Bol Ježiš zaujímavou historická postava. Áno, bol. Ježiš bol zaujímavý aj v histórii a naďalej aj je. Rozpráva sa o ňom. Až nie bude. Až na veky. Je zakladateľ náboženstva. Áno, je. Je Ježiš veľký učiteľ? Áno, je. Je Ježiš dobrý človek? Áno, je. Halleluja. Je Ježiš mysliteľ? Je Ježiš prorok? To všetko Ježiš bol a je. Ale to je vedľajšie. To je vedľajšie. Pojdeme si, poprvé pojdeme si Ježiš ako spasiteľ, alebo spasiteľ. Ježiš z hebrejského Jošua znamená Hospodin je spása. Halleluja. Otvorte si Evangelium podľa Matúša 1.21. Evangelium podľa Matúša 1.21. Alebo napíšte si. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Amen. Niekto má možno iný preklad? Evangelium podľa Matúša 1.21. Porodí syna a nazveš meno Ježiš. Lebo on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. Amen. Takže kto bol Ježiš? Ježiš bol našim spasiteľom. On nás spasil z našich hriechov. Amen. On nás spasil z našich hriechov. Trošku stiahnem dole to echo. Halleluja. Lepšie? Tak zle sa mi to počúvalo. Takže Ježiš nás spasil z našich hriechov. Zachránil nás od našich hriechov. Amen. Vykúpil nás svojou krvou. Halleluja. Takže Ježiš v tomto verši je naša záchrana. Ježiš je našim spasiteľom, záchrancom. Zobral na seba naše hriechy a my sme za to vďační. Amen. Ježiš bol Bohom poslaný na túto zem, aby sa stal spasiteľom sveta. Amen. Aby sa stal spasiteľom sveta. Môžeme si otvoriť Evangelium podľa Lukáša 2. kapitola 11. verš. Boh nám poslal svoje syna ako za spasiteľa, alebo za, aby spasil svet. Evangelium podľa Lukáša 2. kapitola a 11. verš. Evangelium podľa Lukáša, 2. kapitola, 11. verš. Halleluja. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Amen. Keď si otvoríme ďalej, Evangelium podľa
Jana 4,42, tam samozrejme ešte viacej. Halleluja. Evangelium podľa Jana 4. kapitola, verš 42. A tam sa dozvieme ešte viac. Halleluja. 4,40. A povedali ženy, už nie len pre tvoje slovo veríme, lebo sami sme počuli a vieme, že tento je naozaj spasiteľ sveta. Kto? Ježiš Kristus. On bol poslaný, aby nás spasil. Aby nás zachránil. Keď povieme si spasil, to je ako keby nás zachránil. Po rusky, keď povieš, ja teba spasujem, ja teba zachránim. Po rusky som počul také slovo, aj v rozprávkach, keď s mamou som pozeral, tam, ja teba spasujem. To znamená, že zachránim. Ježiš nás zachránil. On nás doslova zachránil a vykúpil nás od našich hriechov, ktorým vlastnou vinou sme si zavinili. Možno nie my, ale Adam a Eva to urobili. A on musel prísť. On musel prísť na svet, aby nás zavrstil. Amen? Halleluja. Pôjdem ďalej. To bolo poprvé, to bol Ježiš. Ježiš, ja ako spasiteľ. Pôjdem po druhé, Ježiš je Mesiáš. Teraz počúvajte. Kristus, grécky, Christos je ekvivalent gréckého Mesiáš. Ekvivalent, to je ťažké slovo, ekvivalent, to je ekvivalent z hebrejského Mesiáš. Takže Ježiš bol našim Mesiášom. Pôjdeme do slova Evangelia, 1. kapitola a 41. verš. Evangelium podľa Jána, 1. kapitola a od veršu 41. Aleluja. Tento našiel najprv svojho brata Šimona a povedal mu, našli sme Mesiáša, čo v preklade značí pomazaný, čiže Kristus. Takže tu sme sa dozvedeli, že Ježiš bol pomazaný, takže čiže Kristus. On bol pomazaný od Pána a bol poslaný od Pána ako za našeho Mesiáša. A zase, aby nás spasil, aby nás vykúpil. Haleluja. Bol pomazaný Boží. Halleluja. Takisto Evangelium podľa Jána 4. kapitola a 20. verš o tom hovorí. To znamená pomazaný. On je pomazaný, ktorého predpovedal starý zákon. Starý zákon o ňom hovorí. On bol našim vysloboditeľom alebo vysloboditeľ židovského národa. Ale vidíme, že my nie sme Židi, a sme tiež zachránení. Nás tiež Pán zobral. Amen? Ale židovský národ bol ten vyvolený. Amen? Tak to je. My to nezmeníme, ale tak to je napísané v Biblii. Že židovský národ bol ten vyvolený národ, ale skrze toho národa Pán zobral aj nás. Boh povedal, máma iné ovečky, nie sú z mojej stáda, a to sme my. To sme my, to sme my pohania. Halleluja. Halleluja. Druhé Samuelové, to môžeme si prečítať. 7. kapitola od veršu 12-13. 2. Samuelová, verš 7. kapitola, verš 12-13. Od
veršu 12. Chcelo by ste počuli toto slovo. Halleluja. Keď uplynie tvoj čas a ty si ľahneš ku svojim otcom, dám ti potomka, ktorý bude pochádzať z teba a upevním jeho kráľovstvo. On vystaví tvoj dom môjmu menu a upevním jeho kráľovstvo, jeho kráľovský trón na veky. Amen. Za chvíľu rodu bol Ježiš. Niekto tu povedal. Nech oznelo to tu. Z rodu Dávidovom. Amen. Ježiš bol z rodu Dávidovom. Takže z rodu Dávidovom mal výsť ten Mesiáš, ten spasiteľ. Tak to aj hovorí starý zákon. Starý zákon o ňom už rozpráva, že sa má narodiť tento Mesiáš, tento spasiteľ, tento záchranca. Halleluja, takže bol to Ježiš, ale bol z rodu Dávidovho. Mal sa narodiť z rodu Dávidovho a nie z iného rodu. Keby sa narodil z rodu iného, tak to by už nebolo. Nebolo to pravdivé, ale on sa musel narodiť z toho rodu, ktorý aj Boh povedal, z rodu Dávidovho. Ja ti dám potomka, ako je tu napísané, ešte raz pojdem. Keď uplynie tvoj čas a ty ľahneš ku svojim otcom, dám ti potomka, ktorý bude pochádzať z teba. Amen? Z nikoho iného, ale z teba, z tvojho rodu. A upevním jeho kráľovstvo. On vystaví dom môjmu menu a upevním jeho kráľovský trón na veky. Amen? A tento kráľovský trón, ktorý bude na veky, budeme Kristovi, my všetci. Ešte teraz nie je to, ale vtedy, ako príde náš Pán, vtedy sa to naplní. Vtedy sa naplní toto slovo. Budeme na veky a aj o tom bude na veky vekom. Halleluja. Keď Biblia hovorí niečo, Biblia to musí dať. Na veky, halleluja. Amen. Pôjdem ďalej, chcem ísť tam, kde nemusím ísť. Chcem tak jednoducho ma poslúžiť. Ježiš sa pýtal učeníkov, čo si myslia o Ježišovi, kto je Ježiš. Evanjelium podľa Matúša, 16. kapitola, od veršu 15 a 17. Môžete si otvoriť. Tam hovorí Peter. Ježiš sa pýtal učeníkov a tam Peter hovorí. Peter povedal, si Kristus, syn živého Boha. Amen? Ale otvoríme si. Evanjelium podľa Matúša, 16. kapitola, od veršu 15 až do 17. Evanjelium podľa Matúša, 16.15. Halleluja. Pýtal sa ich a vy, za koho ma pokladáte? Odvetil Šimon Peter. Ty si Kristus, syn Boha živého. Odpovedal mu Ježiš. Blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezamili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. Amen? Ktorý je v nebesiach. Takže Ježiš Kristus, alebo učeníci on mu hovorili, alebo Peter mu povedal, si syn živého Boha. A Ježiš mu povedal, Peter, toto ti nezamilo telo a krv. Ale môj otec, ktorý je v nebesiach, ti to zjaví. Môžeme vidieť aj v tomto verši, ak sám Boh niekomu nezjaví pravdu, možno si niekomu slúžil, posekaj trošku, ti to otvorí. Niekomu si slúžil, ale nebolo mu zjavené, kto je Ježiš. Nebolo mu zjavené, kto je Kristus. Ty mu hovoríš Ježišovi, ja mám furt svoje.
On iba anjel, alebo neviem čo mám také veci. Všelijaké učenia sú, všelijaké názory sú, ale ten jeden a pravdivý názor na Ježiša je ten, že Ježiš je Syn Boží, my to vieme, ale iní ľudia to nevedia. A niekedy si povieme, ako to je možné, že oni to nevedia. Ako je to možné, že oni to neprijímajú? No preto, lebo im Boh to nezjavil. Tebe a mne je zjavené to, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Halelujá. Tak ako apoštolovi Petrovi to bolo zjavené. Halelujá. Som myslel, že niekto povie amen, halelujá. Nám je to zjavené, nám je to otvorené, táto pravda. Lebo sme ju prijali. Biblia hovorí, príjmi pravdu a dáť aby slobodný. Z akéhokoľvek blúd. Halelujá. Pôjdeme dole, ďalej som. Ježiš je Boží Syn. Trošku som dneska taký. Je všelijaký. Boh Otec hovorí, sám Boh Otec hovorí, že Ježiš je jeho Syn. No pôjdeme si to, nájdeme si to. Dokonca aj sám Ježiš o sebe hovorí, že je Boží Syn. Ježiš o sebe nehovorí, že je Otec, ale on o sebe hovorí, že je Syn Boží. Ne? A ďalej by som povedal, že iní o ňom hovoria, že je Syn Boží. Ako sme si aj čítali, apoštol Pavol povedal, či apoštol Peter, on povedal, že je Boží Syn. Amen? Evangelium podľa Matúša 16. kapitola, veršu 15 a 17. Sme si to čítali. Pôjdeme ďalej. Evangelium podľa Matúša 17. kapitola a verš 5. Amen. 17. kapitola od veršu 5. Iba verš 5, hej? Keď on ešte hovorí, aj hľa jasný oblak ich zastrel a z oblaku ozval sa hlas. Toto je môj milovaný Syn, v ktorom sa mi zaľúbil. Jeho poslúchajte. Amen. Jeho poslúchajte. Halelujá. Kto tu Ježišovi povedal? Sám Otec o svojom synovi hovorí, že je jeho synom. Alebo nazval ho svojim synom. A dokonca, toto je môj milovaný Syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Jeho poslúchajte. Amen? Jeho poslúchajte. Sám Boh Otec označil svojho syna za syna. Amen? Takže chcem vás aj upevniť v tomto učení, to je Božie učenie a pravé učenie a správne podanie Božieho slova. Sám Boh Otec so svojom synovi, že je jeho syn. A povedal, čo to je môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo. Víš, čo Boh od nás očakáva? Aký máme byť? Ako jeho syn. Jeho syn je kto? Ježiš. Boh chce, aby ty a ja sme sa podobali na syna. Aby sme robili to, čo robil jeho syn. Aby sme boli takí, aký jeho syn. Ak jeho syn bol pokorný, on chce, aby sme boli aj pokorní. Amen? Ak Ježiš bol, pomôžte mi, ak Ježiš bol dobrý, chce, aby sme boli dobrý. Ale to že tak ako Ježiš povedal, ja nie som dobrý, iba môjte sa to nikto nie je dobrý. Takže vo všetko máme nasledovať Ježiša. A my máme chodiť v Ježišových šľapajách. Prvýkrát, keď som prijal Ježiša Krista, moja modlitba bola takáto. Pane, ja chcem chodiť v Ježišových šľapajách. V Ježišových šľapajách. Toto bola moja prvá modlitba. Taká. A toto môžeme aj použiť. Ale nie. Môžem
Kristom aj poslúžim. Ak nevieš, ako sa modliť, povedz, Pane, ja chcem chodiť v Ježišových stopách. Chcem ho nasledovať. Chcem byť taký, aký Ježiš. Lebo, Pane, ja viem, že v nikom inom si nenašiel zalúbené, iba o svojom synovi, Ježišovi Kristovi, a ja chcem byť taký, aký je Pán. Ja chcem sa mu podobať. Lebo to dokonca Biblie je napísané, aj my sa nebudeme podobať Ježišovi, Boh nás nebude poznať. Boh nechce, aby sme vyzerali ako Ježiš. Fyzicky, aby sme mali vlasy, ako vypadáme, nemôžem povedať, ako vyzeral Ježiš. Ale viem jedno, že Boh chce, aby sme mali taký charakter ako jeho syn. Aby sme boli takí, aký on. Pokorní, poslušní. Haleluja. Toto chce Pán. Preto nám Pán poslal svojho samého jediného syna za Mesiáša, za Spasiteľa, aby nám bol aj príklad. Aby sme si z neho zobrali aj príklad do svojho života. Ježiš bol úžasný. A keď budeme taký ako Ježiš, keď Ježiš už zavolal, môžeme aj my. Haleluja. Vieme, že nerobíme to, my ale Pán. Musíme vždy ukázať na Pána. Lebo keď začneme ukazovať na seba, je to zlé. Amen? Musíme vždy poukázať na Pána. A Ježiš ukazoval na svojho Otca. A Ježiš hovoril, keby mi to Pán, môj Otec, nepovedal. Ja robím vôľu svojho Otca. Ja robím to, čo On mi povedal. Ja robím to, čo Jeho som videl robiť. Halleluja. A toto, keď my budeme robiť dobre. Nebudeme robiť zle. Budeme robiť dobre. Lebo my počúvame našeho Otca Nebeského. My ho chceme nasledovať. My chceme robiť to, čo On chce. To, čo On od nás očaká. Halleluja. Keď sme buď Romane znamenie. Mama kera v slovenský, dikes, sám duchu z nebeského mamky, ale to je úžasné. Haleluja, ďakujem na to, že mi povedal. Najlepšie bude. Lebo naozaj je to dôležité, keď ma zavolajú do iného zboru a tam hrela niekto, a jak budem spať, Romanes? Tam ukáčka, slovenský. Musím rozprávať. A keď ma zavolajú, Angličani, tá sorry, nikto je preta, lebo nebudem. Keď ste počuli, jak som spieval, nie anglické pesničky, že to nejde. Na mne čarky sme sa kudávali. Ježiš je dokonca aj Pán slávy. Halleluja. Otvorte si 1. Korinským, alebo napíšte si to doma, doma. 1. Korinským 2.8. 1. Korinským 2.8. Chcem, aby ste si toto zobrali doma. Aby ste si toto čítali vy, ako aj ja som si poprašil, je to krásne slovo. Ale pojdeme do slova Jakub 2. To je tak pri Novom zákone, tak pri... Blíži sa to k zjaveniu Jana. Jakub. A nie tak, nemáme Jana slovo Jakub. Takže ešte raz. Jakub 2. 2.1. Bratia moji, a neoprednostňuje nikoho, keďže veríte na nášho osláveného Pána Ježiša Krista. Počul si. Bratia moji, neoprednostňuje celý nikoho, keďže veríte v nášho oslaveného Pána Krista Ježiša. Počul si, oslaveného Pána Ježiša Krista. Takže je Pán oslavený. Zaslúži si to. Prečo? Pýtam sa vás, prečo si to zaslúži? Nepočujem. Lebo išiel
obetoval